Dovidenie! Čauky! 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 Vítajte pri dnešnom random vlogu. A teraz som nestihol, lebo okolo mňa idú všade ľudia a ja som bol trošku trápny, lebo na mňa kúkali takto už točia možno po 5. krát. Po 5. A idem zo školy, hral som futbal, to som trošku spotený. Ale ide niekto. Tak ideme. Dneska to je zase random vlog. Cesta zo školy 2. Dneska robím dvojky, budem robiť také blbosti, hovadiny, kde zajtra bude. Prepáčte, som niečo našiel. Nechcete vidieť čo? A idem. Pomalu. Trošku fakt trpne, keď idem okolo ľudí a ja tu rozprávam sa s vami. Mám aj slúchatka, lebo som počúval pesničky a nechcete vedieť aké. Je to kontrafakt. Je to trapné, možno nie, neviem. Mne sa proste páčia také pesničky, tak ma nehitujte. Nedávajte ma na súd. Ďakujem. A viete, že to myslím zo srandy, áno? Sakura. Je za mnou ujček, čo ja nemám rád. Drite, veď ma nevidno, jak Slenderman som, lenže čierny. Och ne. Och ne, och ne. Oh my shit! Hello. Pozdravte Šimona, on nevie ani čo to je. Čo to je? Hovno. Domu. Nič. Ach bože, on nevie čo robím. Drbe mu. To bol Šimon. Ja už budem za chvíľku doma. A brýlia. No. Budem znova pri Dejkovi. A včera. O 6.5. dneska 7.5. V obchode. Vidíte, tu mám vstup a tu mám, ako vidíte, zasvietím a tu ja bývam. Tu bývam. Ak chcete vedieť adresu, tak vám to poviem teraz. Je to, jak sa to volá, bývam v Poprade, ulica je Razusová 3824/20, ale nevyzváňajte jak divoký, prosím, ďakujem. Dobre, ale ne. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, koment, odber a môžete ho aj zdieľať toto videjko. A jak som na začiatku urobil,